Vozíme auta SK so sídlom v Považskej Bystrici sa zameriava na dovoz a predaj kvalitných, overených, ojazdených, ako aj úplne nových automobilov s výraznými zľavami z krajín EÚ, predovšetkým Nemecka. Našou prioritou je, aby proces kúpy vozidla bol pre zákazníkov bezproblémový. Postaráme sa o preverenie technického stavu vozidla, kontrolu histórie, právnu čistotu a samozrejme aj o transport na Slovensko. Vyriešime za vás STK, kontrolu originality a všetky formality spojené s prihlásením. Naša služba Defend Car Protect poskytuje predĺženú záruku, ktorá chráni zákazníkov pred nečakanými poruchami aj na jazdených vozidlách až do 3 rokov od kúpy. Okrem toho sme tu na pomoc aj pri výbere najvhodnejšieho financovania a kompletného poistenia vozidla. Naším cieľom je, aby ste mali istotu pri každom kroku a aby vozidlo, ktoré si kúpite, slúžilo spoľahlivo dlhé roky. V ponuke máme skladové vozidlá, ako aj takmer neobmedzené možnosti pri dovoze vozidla na objednávku. Sme tiež nezávislým predajcom vozidiel značky Cupra. Nové modely Formentor, Leon a Terramar u nás so zľavou až do 34% z ceníkovej ceny.